Metóda diamantového leštenia podľa ENORM D2210 je čisto mechanická a ekologická metóda leštenia vápenatých podláh z prírodného a syntetického kameňa. Aby ste našli správny postup čistenia alebo leštenia podlah z prírodného alebo umelého kameňa, je potrebné určiť ich obsah vápenca. Na tento účel sa vykonáva tzv. Kyslý test, pri ktorom sa na kameň nanesie kvapka kyseliny. Ak sa naplní, ide o vápenatý kameň. V praxi sa tento test vykonáva vždy dvakrát, pretože môže dojsť ku kontaminácii vodným kameňom. Ak je podlaha vápenatá a má leštený povrch, môžete použiť tieto metódy čistenia: kryštalizácia sprejom, kryštalizácia práškom a tzv. Diamantové leštenie. Z metód kryštalizácie sú vylúčené pieskovcové, bridlicové a konglomerátové podlahy. Z metódy diamantového leštenia sú vylúčené bridlicové podlahy a konglomerátové podlahy. Príslušné postupy čistenia a leštenia, ako aj podrobné informácie o rôznych podlahách z prírodného a umelého kameňa nájdete v príručke Reinigungstechnik. Pri všetkých čistiacich aktivitách sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať zakrývací a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pred začatím akejkoľvek čistiacej činnosti je potrebné skontrolovať povrchy, na ktorých sa bude pracovať, a priľahlé povrchy, či nedošlo k predchádzajúcemu poškodeniu, a posúdiť možné poškodenie. Akékoľvek abnormality sa musia zdokumentovať a nahlásiť klientovi, zákazníkovi alebo nadriadenému. Keďže ide o mechanickú metódu leštenia, pri ktorej sa používa iba voda, na oplachovanie budete potrebovať len čistiaci prostriedok na báze alkoholu. Na odstránenie hrubých nečistôt budete potrebovať magnetickú prachovku, prípadne aj vlhký mop alebo vysávač. Budete potrebovať aj čistič podlah, čistiaci disk, príslušné 3 diamantové podložky, čistič hrán a rohov s príslušnými ručnými podložkami, vysávač na mokré vysávanie a vozík na mopovanie s dvojitým vedrom. Najskôr je potrebné odstrániť hrubé nečistoty. Podlahový čistič sa naplní vodou a na čistiaci kotúč sa nasadí biela diamantová podložka. Po tomto procese sa povrch leští rovnomerne, približne 3 až 5 minút na meter štvorcový s diamantovou podložkou. Hrany a rohy, prípadne aj lištu, je potrebné vyčistiť vhodnými ručnými podložkami bielými. Po dostatočnom a rovnomernom ošetrení sa povrch následne povysáva mokrým vysávačom. Rovnaký postup sa potom zopakuje so žltou podložkou. Povrch je rovnomerne čistený opäť s vodou. Hrany a rohy, a v prípade potreby aj sokel, sa mechanicky očistia žltou diamantovou podložkou. Po vysávaní mokrým vysávačom je posledným krokom nasadenie zelenej diamantovej podložky na čistiaci disk. Postup sa ešte raz zopakuje. Povrch sa rovnomerne vyčistí mokrým spôsobom približne 3 až 5 minút na meter štvorcový. Po vyleštení hrán, rohov a soklovej lišty zelenou diamantovou podložkou sa povrch následne vysaje mokrým vysávačom. Potom podlahu vytrite mokrým mopom s čistiacim prostriedkom na báze alkoholu.